Tradičné podujatie Family Day usporiadala aj tento rok akciová spoločnosť Slovalko pre svojich zamestnancov a ich rodinných príslušníkov. Rodinný deň Slovalko sa začal v sobotu 4. septembra už ráno tenisovým turnajom zamestnancov. Od popoludnia sa areál reštaurácie neďaleko futbalového štadióna začal zaplňať zamestnancami spoločnosti Slovalko a ich rodinnými príslušníkmi. Výborne! Čau Táňa, ako sa máš? To len začiatok, konca tvojho. Deti mali o zábavu naozaj postarané. Nafukovací kamión, šmiklavka, mravenisko s loptičkami a skákacím hradom pre najmenších, hlavolami, kocky, ale aj ukážky prvej pomoci Slovenského Červeného kríža a zásahu mestskej polície. To všetko bolo zárukou dobrej nálady a bohatého programu. Takže prosím všetky deti rýchle. Fanúšikov futbalu čakalo vyvrcholenie programu o 15. hodine. V exibičnom stretnutí nastúpili proti sebe starí páni Slovana Bratislava, medzi nimi Fišan, Kinier, Konderla, Týmko, Hrdlička a ďalší proti výberu akciovej spoločnosti Slovalko. Komentátorom zápasu bol legendárny Karol Polák. Prišli ste tu na zápas starých pánov Slovana proti starým pánom Slovalka. Aké sú vaše spomienky na Žiar nad Hronom trebárs z minulosti? No len tie najlepšie. Práve sa rozprávame s pánom generálnym riaditeľom Veselým o tom, že voľakedy v Žiari, je to už pomaly 25-30 rokov, dozadu sa každý rok poriadalo tzv. Stretnutie na Hrone. A to bola veľká taká športovo-spoločenská akcia, na ktorú chodili populárni herci z Prahy, z Bratislavy, bol tu Brzo Bohatý, Bohdalová, Sovák, Marvan, Horníček a skoro všetci slovenskí herci. Boli tu futbalové turnaje v rámci toho stretnutia na Hrone, kde chodili aj zahraničné mužstvá ako Rapid Viedeň, Újpešť, potom z Prahy Sparta, Dukla, Slávia, Slovan, Trnava a tak ďalej zo Slovenska. No, boli to krásne akcie, že ja som chodil veľmi často do Žiaru. Mám na Žiar len tie najlepšie spomienky. Dokonca som bol účastný aj na otváraní niektorých zariadení okolí Žiaru alebo v Sklených Tepliciach. Takže som sa rád opäť do Žiaru vrátil. A tento zápas očakávate, že sa bude ťažko komentovať alebo ľahko? No, nebude sa asi ťažko komentovať, lebo nejde o Európsku ligu ani o pohár majstrov. Je to priateľský zápas chlapcov zo Slovana, ktorých všetkých dôverne poznám. No a domácich sa snažím spoznávať už aspoň 2 hodiny. Len dúfam, že prídu aj diváci, lebo tam v televízii, alebo tu v televízii to nevidno, ale prší. Rodinný deň spoločnosti Slovalko ponúkol zamestnancom a ich rodinným príslušníkom príjemný deň strávený v prírode, v hrách a športových aktivitách. Jediným negatívom bolo nie príliš priaznivé počasie. A ďalšie podujatie sa v spoločnosti Slovalko stalo už tradíciou. Výstup na vrch Sitno a následné posedenie na počúvadle organizovala spoločnosť už po 5. krát ako poďakovanie zamestnancom, ktorí sa celoročne podieľajú na rôznych projektoch. 5. ročník výstupu na Sitno spojeného s posedením pri Počúvadlianskom jazere sa uskutočnil vo štvrtok 16. septembra. Cieľom tejto akcie je vlastne poďakovať zamestnancom, ktorí robia na projektoch cez celý rok. V podstate tento rok nám bežalo 15 projektov, túto tradíciu začal projekt TPM, no a tento rok v podstate bolo vybraných a pozvaných teda do 80 zamestnancov, ktorí sa zúčastnili tejto akcie. V porovnaní s minulým rokom počasie zamestnancom Slovalka prialo. No bolo to lepšie ako minulý rok. Minulý rok pršalo a vlastne výstup ako taký sa ani nekonal a tento rok bolo to počasie lepšie, trochu popršalo, ale len tak mierne, takže bolo to v poriadku. A ešte povedzme, čo čaká tu zamestnancov, je to aj niečo také formálne, alebo je to vyslovene už neformálne stretnutie? No teraz si trochu posedíme, podebatujeme pracovne, súkromne a už to bude také neformálne posedenie. Ďalšie zo série hodnotení procesných tímov sa uskutočňovalo počas mesiaca september. Hodnoteniu procesných tímov elektrolízy predchádzali hodnotenia priamo v prevádzke. Ideme hodnotiť skúšovú prevádzku počas 3 mesiacov.
môžeme konštatovať, že skúšovná prevádzka splnila svoj účel a ukazovatele, tak ako sú nastavené správne. V kultúrnom centre za prítomnosti lídrov výkonných tímov, ktorí zhodnotili zo svojho pohľadu tú skúšovnú prevádzku. Takisto sme sa dozvedeli o tom, ako po skúšovnej prevádzke, ktorú mali predtým v odlivárni a v Anotke kolegovia, ako im to teraz pokračovali, aké zmeny nastali, tak aby sme sa mohli aj poučiť od nich z ich chýb alebo skúsenosti, ktoré mali, tak aby sme to neopakovali, ale nejakým spôsobom lepšie sa dostali do toho budúcom období. Vyskytli sa aj nejaké vážnejšie problémy alebo nedostatky, na ktorých bude treba pracovať? No samozrejme, že budeme musieť zmeniť určitý štýl, určité rozloženie. Doteraz napríklad ranné mítingy sa robili spoločne pre všetky týmy výkonné. Teraz od 1. októbra nastupujeme, že každý tým bude mať svoju vlastnú miestnosť, kde bude väčší priestor na konkrétne odozdávanie zmien, skúseností, kontakt s údržbou a takisto my, lídri procesných tímov, budeme mať každodenný kontakt so všetkými lídrami výkonných tímov, taký bezprostrednejší, tak aby sa riešili veci, ktoré sú potrebné riešiť pre tento tím a nie pre všetkých. To bolo pre dnešok všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie opäť o týždeň. Dovidenia.